Práve pristálo lietadlo spoločnosti Arnold Airlines, pravidelná linka Slovensko-Zambia. Je fantastické, akú dlhú trasu tento pilot dokázal prekonať bez navigácie. Denne aj 350, spolu však preletel viac ako 7000 kilometrov cez 16 štátov. Najviac sa o neho báli, keď prechádzal ponad rizikové krajiny Blízkeho východu. Údajne sú tam nejaké územia veľké, možno vojenské, zakodované a skrátka sme trpli, že či sa mu niečo nestalo, lebo sa 2-3 dní neozval. Pred cestou dostal od ochranárov solárnu vysielačku. Vďaka nej vieme, že Arnold oddychoval nedaleko Ježišovho hrobu, letel popri egyptských pyramídach. Škoda, že na chrbte nemá aj minikameru. V Izraeli by nakrútil kamarátov, ktorí sú na ceste tak ako on. A v ten jeden deň tam zistili rekordných 26 000 orlov kriklavých. Dovolenkovať zrejme zostane v Zambii. Bez manželky aj dieťaťa. Tí zimujú inde. A program na najbližšie mesiace? Bude len vlastne užívať si teplo, ananás, opálené černošky. Užíva si safari a z výšky sleduje zebry, levy, žirafy, všetko zvieratá, za ktorými my musíme cestovať za ťažké peniaze. Na cestu späť domov by mal Arnold vyštartovať v marci. Spiatočný let je vraj rýchlejší. Tú istú trasu by mohol zvládnuť za 3 týždne. Marek Vnenčák, televízia Markíza.